Zdravíme opäť všetkých tých, ktorí majú záujem cvičiť. A čo nás čaká dnes? Tak čaká nás table. No a nakoľko je table veľmi špecifické, tak si veľmi stručne vysvetlíme len také základy. Takže poďme na to. Stoj spojený zatiaľ, stoj spojený. Ruky sú pri tele, lakte pevne pri tele. Zdvihneme len predlaktie. Zovrieme v pesť a ruky si dáme teraz k sebe tým spôsobom, že tieto kostičky nám vytvárajú písmeno V. Dúfam, že to máme. Postavíme sa do tzv. Plie. Podsadíme gluteus, to znamená zadok, napneme svaly brušné, aj chrbtové kvôli rovnováhe a začneme krížovým úderom vľavo a vpravo. Dúfam, že je to jasné a môžeme začať, pustíme si muziku. A ideme. Raz, dva. Vytáčaj pritom nie boky, ramená a pás. Áno, a vydychuj. A ideme na tempo chvíľočku. A po tempo. Sústreď sa a koncentruj. Ešte vydrž. 4, 3. Ideme na uppercut. Hop, pomaly. Raz, raz, raz. Hop, dva. Ruka po výšku brady. Hop, vyššie nie. A takisto silou a zastav ten pohyb. A vyskúšame si ho v tempe. Ideme. Opäť samozrejme vydychuj. Ešte. 4, 3, 2, ideme na V. Poď V. Hop. Pozeraj sa a pridaj sa. Raz, dva, tri. Naznač úder. Hop. Dva. Hop. A ešte stále pomaly. Pomaly a pridáme k tomu úder. Jeden. Druhý. A zatliskaj si. Jeden. Druhý. Hop. Hop. Raz. Dva. 3, 4, hop, Monika tempo, fajn, ideme, raz, dva, hop, ako bolia ruky pri tlieskaní, čo? Poďte, hop, dva, hop, a ešte vydržíme, neviem prestať, Monka ako, fajn, hop, hop, ešte vydržíme, hop, dva, a údry poriadne, raz, dva, posledný, dáme si nový prvok. Stoj. Fú, postavíme sa na bok. Prenieseme takmer celú váhu dopredu, áno? Zadná noha je vystredá vzad. Ruky predpažíme a budeme priťahovať koleno k sebe. Priprav sa. A ideme. Pomaly. Dva. Tri. Ťažisko nedvíhaj. Ťažisko nedvíhaj. Len daj stehno ku druhému kolenu. Zápestím si udri po stehne. Hop. A tempo. Dva. 3, 4, hop, 2, ja viem, že to je ťažké, ešte vydrž, hop, 2, 3, vykompenzujeme to chvíľu, 3, 2, boxovacie vrecné, hú, tie svaly unavené, cítite? Riadne, hop, super, ešte poď, len zápestie cez zápestie, 4, 3, ide druhá noha, a vzad, vzad, pomaly, raz, o, 2, 3, pomaly, hop, sústreď sa, nedvíhaj ťažisko, hop, ešte, hop, ideme, tempo, 2, 3, 4, hop, 2, ešte vydrž, vydrž, hop, 2, posledné, 4, 3, 2, boxovať si vrece, veľmi dobré, poď, už len to vrece a skončili sme. Dúfam, že ste si všetci vynikajúci zatvičili. Fajn. 4, 3, 2. Super, ďaka. Uvidíme sa na budúce. Majte sa krásne.